No v prvom rade teda musím vyjadriť hlboké počudovanie nad konaním svojho koaličného partnera, pretože toto sa nerobí ani medzi nepriateľmi, nie medzi koaličnými partnermi, i keď samozrejme vieme, aký Mečiar je. A predovšetkým od takého človeka, ako je pán Mečiar, by som to nečakal, pretože ten človek má za tých 20 rokov na Slovensku, myslím si, že toho dosť. Od únosu mladého Kovača a cez ďalšie a ďalšie kauzy, kde boli tie konce, možno aj s mŕtvolami a tak ďalej. Takže ja si myslím, že to nie je absolútne na mieste rozprávať tu o tom, že naše ministerstvo, aké je zlé. Samozrejme, to sú holé nezmysly. Holé nezmysly a ja si myslím, že tí, ktorí tie eurofondy dostávajú, tí asi o tom vedia najviac hovoriť. Tí by mali hovoriť, jak sa prijímajú dotácie z ministerstva pôdohospodárstva, jak tam možno niekto chodí s veľkou kapsou a tak ďalej a tak ďalej. A jak sa dávajú dotácie treba na výstavbu penziónov a hotelov a kto koľko vyberá. Ja to nebudem nejak komentovať. Je to úplne proste odporné, čo tento starý človek, ktorý by sa mal predovšetkým zaoberať tým životom nie životom tu. A čo ten robí za zlo, proste, ja neviem, človek, ktorý je tak chorý, by skutočne mal chodiť viacej do kostola a neroznášať jak Satan zlo po Slovensku a klamstva. On proste vie, že keď nebude v parlamente, tak bude mať obrovské problémy a proste robí všetko preto, aby za každú cenu mal tých 5% a má nejakú fiktívnu predstavu, že keď nás očierni a pošpiní, takže tie percentá naše prejdú k jeho percentám. No ale to je, ja si myslím, že to je totálny blud.